Vážni klienti, volám sa Martin Nestor a som zo spoločnosti Nestor Capital. A dnes vám chcem povedať príbeh, ktorý má všetko. Drámu, boj s časom a napokon prekvapivú a šťastnú pointu. Klientka, ktorá nás oslovila, bola presvedčená, že jej dvojizbový byt na Astrovej ulici v Ružinove smeruje priamo do dražby. Na liste vlastníctva totiž už svietilo oznámenie o začatí výkonu záložného práva, čo je jasná výstraha. Ak nič neurobíte, prídete o nehnuteľnosť. Prvá myšlienka bola jednoznačná. Oslovila nás na službu výkupu nehnuteľnosti. Klientka čakala, že hneď prídeme, prevezmeme jej byt a ušetríme ju nervozity a stresu z dražby. Lenže my v Nestor Capital radi premýšľame inak. Naozaj je to jediná cesta? Navrhli sme klientke skúsenejší postup. Vynechať výkup a ponúknuť byt na trh klasickou formou predaja. Zvolili sme to preto, keďže tam bolo iba jedno záložné právo v prospech banky a preto sme začali intenzívne a proaktívne komunikovať s bankou a na naše prekvapenie banka upustila dokonca od záložného práva a vymazala aj poznámku. Toto gesto nám prihralo do rúk obrovskú výhodu. Byt už nepôsobil pre kupujúcich ako stratený prípad. Čo nasledovalo potom? Náš tým vybavil homestaging, profesionálne fotenie a marketing. Počas pár týždňov naši makléri predstavili byt desiatkam záujemcom a napokon ho predali za skvelú cenu. Klientka si mohla hrdo vydýchnuť. Príbeh z Astrovej ulice nám dokazuje, že šikovná komunikácia, dôvera a trocha odvahy niekedy dokážu premeniť beznádejnú situáciu na úspech. A presne o tomto je Nestor Capital, nie iba o kúpe a predaji, ale o hľadení najvýhodnejšieho riešenia pre našich klientov, aj keď to spočiatku vyzerá nemožné. Ak máte pocit, že ste na konci cesty, nenechajte sa odradiť. Vždy existuje spôsob, ako to zvrátiť. My v Nestor Capital sme pripravení hľadať východisko s vami. Nevzdávajte sa, spoločne zvládneme aj ten najväčší problém.